V tomto období je veľmi dôležité dbať na prevenciu a podporu imunitného systému. Ja na to využívam produkty Grivej Global z línie Velab a veľmi obľúbujem aj napríklad nápoj z čagy, ktorá podporuje imunitu, zlepšuje celkový psychický stav a okrem týchto benefitov je veľmi dobrá aj na trávenie, odbúranie stresu a napríklad aj na pokojný spánok. Čiže stačí takúto tabletku jednu si dať do šálky, zaliať horúcou vodou. Nápoj zamiešať a máte veľmi dobrý nápoj, ktorý vás osvieží a zároveň vám pomôže mať zlepšenú imunitu a pôsobiť preventívne, aby vás choroby zbytočne netrápili. Takže prajem krásny deň.